študijný odbor vytvorený prienikom automatizácie, strojariny a elektrotechniky a riadiacej informatiky. Štúdium vytvára predpoklad na uplatnenie vedomostí v širšej praxi, kde sú tieto oblasti vzájomne zastúpené v komplexných projektoch. Ako jeden z mála škôl, táto škola sa nachádza v centre Starého mesta, v peknom prostredí pri Dunaji. Máme tu odbornú angličtinu, ktorú má teraz minimum škôl a to si myslím, že mi dokáže dať dosť veľa. Či už v programátorskom odvetí, v strojárstve alebo v hocičom inom. Takže technické lyceum som si vybral pretože si myslím, že je to pre mňa najlepší odbor do života. Najviac ma pripraví na viacero druhov práce a taktiež ma veľmi podporili v tomto výbere otec a detko, ktorí obidvaja boli študentmi tejto školy a vo svojom odvetví sa dosť úspešne uplatnili. Strojárstvo je odbor na našej škole. Za čoskoro uplynulé 4 roky štúdia som sa naučil pracovať v rôznych modelovacích programoch, ako je Inventor, CATIA alebo AutoCAD. Naučil som sa tiež programovať MC stroje, robiť jednoduché programy. Aj keď som strojár, spoznali sme problematiky ekonomiky, zdokonalili sme sa v cudzích jazykoch v úrovni B2, ktoré som aj prakticky využil na odbornej stáži vo Fínsku. Na našej škole nie sú samozrejme len nejaké technické predmety. Máme tu právo, ekonomiku, čo nám takisto pomôže rozšíriť si naše obzory a pomôže nám v hľadaní si univerzity alebo uplatnení sa potom aj v neskoršom živote. Okrem toho tu máme rôzne jazyky. Ja konkrétne mám angličtinu a máme tu takisto aj odbornú angličtinu. Na túto odbornú angličtinu je super, že sme v 2. ročníku išli na mesačnú stáž do Švédska, bola to veľmi veľká skúsenosť a naozaj oplatí sa učiť a potom ste za to takto odmenení. Po minuloročnej stáži v Švédsku som si uvedomil uplatniteľnosť mojich vedomostí pri navrhovaní rôznych pneumatických a hydraulických obvodov, zapájaní elektrotechnických inštalácií, navrhovaní riadiacich jednotiek do robotov a automatov a konštrukcií PLC boxov. Myslím si, že tento odbor je ideálny pre každého, koho baví navrhovanie, konštruovanie a zostavovanie elektrotechnického obvodu.